Ahojte Prešovčania a všetci návštevníci nášho mesta. Už tento piatok vás srdečne pozývam do centra, kde začína podujatie Poklady regiónu. Piatok, sobotu a nedeľu budete môcť na námestí na pešej zóne sa dobre nájesť pod týmto stanom, keďže k nám zavíta už tradičný street food festival. Taktiež si budete môcť kúpiť zaujímavé slovenské výrobky v podaní Máme marketu. Ide o formát, ktorý k nám príde vôbec prvýkrát. Verím, že vás ich produkty skutočne zaujmú. V neposlednom rade na pešej zóne nájdete aj prešovské firmy z rôznych odvetví, strojárstva, odevníctva, ale aj remesiel. Určite vám veľmi radi ukážu, čo vyrábajú, možno si budete môcť aj vyskúšať niektoré postupy a viem, že tieto firmy zháňajú aj nových kolegov a pracovníkov. V nedeľu o 2:00 k nám prídu historické vozidlá z klubu šarišských veteránov a v neposlednom rade počas všetkých 3 dní bude na pódiu prebiehať zaujímavý program s lokálnymi interpretmi. Určite spomeniem Kristínu, Petra Lipu, Katku Koščovú, ale aj AMC Trio, Čikvilikitua, Eleven Hill, vystúpi aj nová prešovská kapela z mladých umelcov a hudobníkov Arytmia, pre deti príde Pacipac, taktiež ABC Centrum voľného času a mnoho ďalšieho. Máme pripravenú aj zónu pivovaru Šariš, kde sa môžete dozvieť nejaké novinky z ich produkcie a z ich výrobkov. Tešíme sa na vás, verím, že počasie nám vydrží minimálne tak ako doposiaľ a vidíme sa v centre mesta.